Diestvo prežila s rodičmi na geologickom výskume v Mongolsku. Krajina ju mimoriadne fascinovala. Keď sa vrátila, začala hrať na klavíry a tancovať. Dokonca chcela byť profesionálnou tanečnicou. V 15 prišiel na rad spev. Najskôr pop a rock a až neskôr prišla na to, že ju fascinuje jazz. Už 6 rokov žije v New Yorku a s hudobníkmi zvučných mien si plní svoj sen. V sa dokonca jej album Universal Ancestry dostal do širšej nominácie na prestížnu americkú hudobnú cenu Grammy. Bratislavčanka, ktorá miluje jazz, gospel aj slovenské ľudové piesne, Hanka Gregušová. Hanka, čo nové v New Yorku? Um... Je to tam veľmi zaujímavé, musím povedať. A trošku viacej sa mi zdá, že potom kovide konečne začal New York žiť a že ten život sa vrátil do New Yorku po vyše 2,5 roka. No a vy ste tam 6 rokov. Áno, bože, ani sa to nezdá. Boli ťažké tie začiatky? Veľmi. Uh -huh. Veľmi ťažké. Bol tam predsa len niekto, kto vám trošku pomohol, kto vám podal pomocnú ruku? Áno, a tak určite, že tá pomocná roka bola um, od Cassandry Wilson od niekoľkonásobnej um, Grammy uh, ocenenej speváčky jazzovej a fantastické speváčky, to je, je to jedno z mojich idolov, a ktoré, a kto, pre ktorú som otvárala na novej scéne v roku 2014 koncert a stali sme sa priateľkami, jej sa veľmi páčilo práve to spracovanie slovenského folklóru do jazzu a ten môj album Essence, ktorý sme pripravili s Ondrejom Krajňakom, našim výborným uh, jazzovým klaviristom a Vzniklo takéto priateľstvo, ona potom sme zostali v kontakte, ona ma zavolala, aby som sa pripojila k nej na európske turné, ale nie ako spevačka, ale paradoxne ako asistent, asistentka tour manažéra, lebo vedela o mojich manažerských schopnostiach, o mojej druhej kariére. A tak som ju teda doprevádzala a bola som s ňou po celej Európe, bol to fantastický zážitok. Áno, ja si spomínam, že Cassandra povedala, keď vás počula, že tak to je generácia, ktorá bude perfektná, ktorá bude možno lepšia ako my. Ona, ďakujem veľmi pekne, ja si to dodnes veľmi vážim a šoklama s tým, poviem pravdu. Myslím si, že ona videla práve v tom prepojení slovenského folklóru a jazzu niečo také revolučné. Ona povedala, že ten album um, je nedocenený a že tak vyslovila, povedala jednoducho, že uvidí, že raz sa k tomu albumu niekto vráti a veľmi to ocení. To je niečo, čo proste ju oslovuje, čo sa jej veľmi páči uh, ako spevačka, ktorá má korene v Práve v kombinácii country, blues, jazz, takže ona tiež mieša tie žánre hudobné. A vtedy, keď ona v 90 rokoch prišla do New Yorku a bola, pôsobila tam na, te, na tamošej scéne, tak vtedy to bolo veľmi revolučné, tak takisto. Neboli také spevačky, ktoré by prepájali žánre, boli skôr také klasické jazzové spevačky. Hanka, ale ako ste sa vy vôbec dostali k jazzu? Ja viem, že ste hrali na klavíri. veľmi... Nie, že vám to nešlo, ale nemali ste k tomu vzťah. Keď ste boli malá, ste tancovali Áno. a dokonca všetky tanečné žánre Áno. ste prešli aj folklór, mm -hmm. aj spoločenské tance. A potom ste sa venovali trošku popu. Mm -hmm. A kedy nastal vzťah jazzu? Kedy to bolo? V ktorej mm -hmm. situácii? Možno, keď ste boli poprvý raz v Spojených štátoch amerických a boli ste vo Washingtone DC, alebo kde? Kde Áno. sa to stalo? Dobrá otázka. Musím povedať, že ja som si nikdy nemyslela, že budem spevačka. Ja som chcela byť profesionálna tanečnica. <laughs> to bolo <laughs> také moje celoživotné nejaké moto. Dokonca, keď som mala 9 rokov, tak k nám prišla domov pani riaditeľka hudobno-tanečného konzervatória, ktorá presviečala mojich rodičov, aby ma dali na tú školu, aby som sa stala baletkou. Ale to nejako zmenilo smer, rodičia sa báli a tak to rozhodnutie vlastne ovplyvnilo môj život. Takže potom som sa tancu venovala už len amatérsky. A, nejako od 15 rokov spevu a tak ďalej. Však spievala som aj popri tom, ale to bolo také menej významné. A môžem povedať, že ja mám staršiu sestru o 6 rokov, Evu, a Euka tiež spievala v tom čase a spievala jazz, spievala aj funky, takže ja som vlastne počúvala ten jazz, bol okolo mňa, ale ja som bola rockerka vtedy. Ale sestru som počúvala, ako cvičí jazz doma a raz som ju mal ale niekde zaskočiť na nejaké akcii. A pamätám sa, že som sa učila ten repertoár a hovorila som si wow, ako ľahko mi to ide. A potom, keď som um, počas leta pracovala v Washington DC um, v roku 2001, tak um, vlastne som chcela spievať v Amerike a našla som si prácu spievajúcej čašničky <laughs> v jednom podniku. A um, hľadala som všade možné prácu a to sa mi zdalo zaujímavé, že aj si zarobím, aj si zaspievam a vtedy som tam išla na konkurs, zaspievala som Whitney Houston na konkurze a ten umelecký vedúci mi povedal krásny hlas, že jazz nespievaš a dal mi prvé, prvých 5 skladieb jazzových, aby som sa naučila na kazete ešte a tak vlastne som nejak začal spievať jazz, že sa to ľuďom páčilo, ten tmavý hlas, pasovalo to do tej hudby a keď som sa vrátila na Slovensko, som išla rovno do súťaže um, mladých talentov, ktorá dodnes vlastne je, organizuje ju, myslím, Slovenská jazzová spoločnosť a odtiaľ už je to história, spolupráca s Gabom Jonášom, našim fantastickým jazzovým klaviristom a tak ďalej a tak ďalej. Aj ste získali nejaké ocenenie na Slovensku, tuším v roku 2017, ako jediná prvá žena za 26 Druhá. rokov. Prvá Druhá. bola Andrika Vártošová. Áno, tak ste získali cenu. Ja som bola trošku prekvapená, keď som si to prečítala, že... Jazzman, Áno. že mohli, ma, mohli tam dať že jazzwoman, jazzwoman alebo niečo také. Inak ono to tak úplne, že sa nevolá, že jazzmen roka, ale o, ťažko sa to prekladá, je to také ľudovejšie to tak poňať. Mm -hmm. Je to vlastne cena Ladislava Martoníka a oni to majú, že vždycky to dajú za, za nejaký, nie, niečo v čom vynikáte, tak treba, že tam moja cena bola práve za vynikajúce interpretačné výkony v rámci jazzu. No a v roku 2000 2007 vám vyšlo prvé CDčko mm. a potom v roku 2014 ďalšie CD, To bolo všetko na Slovensku. Áno, presne tak. Uh -huh. A potom ste si povedali, nie je tu pre mňa živná pôda, idem skúsiť New York, alebo to bolo úplne inak? A... Bolo to inak, poviem pravdu. A ten, niekedy je to tak, že vy a život to mení, hej. A ja som bola v takom trvalom vzťahu a myslela som si, že sa usadím a budem mať rodinu a tak ďalej. Takže preto aj taká pauza je tam medzi tými cd v roku 2007-2014. Ale nejak to proste nevyšlo, nebolo to šťastné partnerstvo. A potom tom partnerstve som si tak povedala, že keď prišla tá príležitosť s tou Kassandrou, že nič ma tu nedrží a potrebujem zmenu. A že zmena je života, možno, že toto je práve teraz ten moment osud tak chcel, Áno. aby ste sa rozišli s partnerom a aby ste si našli novú cestu. <laughs> Presne tak. No, je, ja, ja neverím na náhody. Teda to, je. to je dobre. No ale prišli ste tam, aj keď sa vám trošku potvorili dvere a mali ste tam Cassandru, museli ste naozaj sama dokázať, že viete a že na to máte a že sa tam uživíte. A v New Yorku sa uživiť, to nebolo určite jednoduché. Mm. Je to tak, je to pravda, um, naozaj veľmi veľa skvelých muzikantov um, robí niekoľko robot popri hlavnom speve. New York je najdrahšie mesto na svete, už myslím, že teraz podľa nejakého rebríčku, takže aj ubytovanie je veľmi náročné a čo je také najdôležitejšie, keď si to tak uvedomím a pýtal sa ma niekto na to už, je, že keď prijete do New Yorku, máte svoje sny, hej, chcete za tou hudbou, chcete ich zrealizovať, ale medzi tým vy sa musíte uživiť a vlastne na tie sny niekedy nezostane čas alebo energia ani. Takže o tom je to tam ťažké, že nie je to šprint, je to beh na dlhé trate, musíte byť veľmi vytrvalí, veľmi pracovití, veľmi disciplinovaní a ísť strategicky za svojimi cieľmi. Mať nejaký plán. A to je niečo, čo som nechápala úplne presne, keď som tam prišla, tak mi viacerí takí ostrelaní muzikanti hovorili, musíš mať plán, urob si plán. Áno, len vy ste si medzi tým stihli urobiť vysokú školu City University a naozaj ste si našli miesta, ktoré aj prácu, ktorá vám vyhovovala. Mm -hmm takže tam využívali mnohí aj vaše danosti, vaše schopnosti, vaše organizačné schopnosti, takže naozaj ste si našli tú svoju cestu a stretli ste sa s hudobníkmi, mm -hmm. úspešnými hudobníkmi, ktorí získali množstvo cien, aj cenu, aj ceny Grammy. Takže hľadali ste len tých najlepších. V podstate áno, poviem to takto, pretože už aj tu som mala takú teóriu na Slovensku, že sama sa neposuniem ak budem pracovať s rovnako šikovnými ľuďmi, alebo možno, ok, hrala som treba aj s hudobníkmi, ktorí boli uh, ešte začiatočníci a tak ďalej, ale uh, ja som považovala, že musím robiť s lepšími hudobníkmi, aby som, aby ma dokázali posunúť ďalej, aby to pre mňa nebolo komfortné spievať, aby stále som bola v trošku v takom strehu a čo ešte mm -hmm. vyjde um, zo mňa a, a ako ďalej to ma bude kreovať. A potom, keď som prišla do USA, tak som mala taký pocit, že je to tiež tak, že potrebujem sa obklopiť um, možno nie študentami, mladými, ktorí študovali u majstrov, ale práve tými majstrami chceli s vami spolupracovať, veď vás nepoznali. No, uh, je to zaujímavé. Ten New York je taký zvláštny. Uh, naozaj, že môžete mať aj skvelé vystúpenie a uh, jednak nikto nedvíha telefón. <laughs> to je hrozné. <laughs> Každý komunikuje len cez SMS-ky a veľakrát vám aj neodpíšu, keď máte treba z nejaké dobré hranie a pritom je to dobre zaplatené. Musia trošku vás poznať alebo mať nejaký taký kontakt a tak ďalej. Áno, trošku vás určite zaskočila pandémia, mm -hmm. ktorá bola ako všetkých nás, ale vy ste nelenili. Vy ste pracovali aj naďalej a vzniklo CD, ano. úžasné, dokonca ste si ho sama financovali. Je to možné? Je, bolo to veľmi náročné, tak to by rodičia dosvedčili. Mm -hmm. <laughs> Tie nekonečné telefonáty spoločné. A ja som mohla realizovať to cd aj vďaka vlastne podpore z verejných fondov, vďaka Fondu na podporu umenia, ale aj úradu pre Slovakov žijúcich v zahraničí. A potom mi pomohol v jednej časti aj Bratislavský magistrát, s ďalším cd zase hudobný fond. Takže tieto inštitúcie mi veľmi pomohli v rámci takého štartovného, hej, do toho cd -čka. Ale treba to prvé CD, ktoré som vyprodukovala počas pandémie Universal Ancestry, sa volalo to CD, tak tam som mala 14 Grammy ocenených hudobníkov, Američanov, ale aj výborné Slovenky ženy. Ja som chcela trošku dať to svetlo na tie ženy, lebo u nás máme takú prevahu mužskú v tom jaze, <laughs> ale máme fantastické hudobničky ako Sisa Michalidesová, ktorá vydáva krásne CD, hej, je to skladateľka, aranžérka, ale aj hračka na flautu, takže ju som angažovala na to CD. -čko. Potom Veronika Vyťazková, ktorá si dovolila hrať na fujaru, ako je Jedna z mála žien žije vo Viedni, takže tiež mi nahrala krásny pár na tomto CD-čku. Čo sa týka financí, tak skutočne vyprodukovať také cd je je poriadna to fúška. No. Som zarábať a hm, žiadne úspory a proste makať, aby som to nejakým spôsobom dala dokopy jedno s druhým, lebo som si uvedomovala, že pokiaľ chcem to CD vydať v Amerike, a to je úplne separátne vydanie ako od Slovenska napríklad, tak uh, musí mať PR agentúru, musí mať uh, agentúru na radio promotion, lebo tam je taká veľká konkurencia, že by to jednoducho by si to nikto nevšimol. No ale sa to podarilo. Áno, podarilo <laughs> sa to. Za čo som veľmi vďačná, a teda no tak uh, pracovala som na tom veľmi tvrdo. Áno, ale sú tam aj nejaké slovenské pesničke, slovenské ľudové Hej. skladby sú tam. Povedali ste si, chcem to tam mať, aby každý vedel, že odkiaľ pochádzam? Určite. A je to niečo veľmi zaujímavé, takisto aj pre Ameriku a pre Američanov. Slovenský jazyk sa im zdá veľmi sexy. No, Takže aj keď niekedy nerozumeli slovám a tak sa vyjadrila vlastne aj Kásana, tak ona mi povedala, že ona plakala oh, pri pekne. tých skladbách ľudových, že strašne sa jej to dotklo a povedala mi, že nie je dôležité, aby tomu ľudia až tak rozumeli po tej stránke textovej, ale keď vycítia tú emociu tak sa to dotkne ich srdc. Som tomu vďačná, ja som to ešte rozšírila vlastne na týchto albumoch, či už na Universal Ancestry, ale aj na tomto novom albume Ballads in the Key of Love, o to, že som preložila voľne niektoré, niektoré tie texty do angličtiny. Treba, aby tam bola aj tá Slovenčina, ale aby tam bol kúsok tej angličtiny a tí zahraniční poslucháči trošku si vedeli predstaviť, o čom je ten text. No, hovorili sme už pred chvíľočkou, že ste ste si našli hudobníkov, ktorí boli ocenení hudobnou cenou Grammy. Ale ja neviem, či je to pravda. Dozvedela som sa, že aj vy ste sa dostali do zoznamu na ocenenie cenou Grammy. Je to pravda? Je to pravda, hej. Oh, wow. A, to je, to... Nie je to také úžasné. A aj, aj ja som bola z toho taká nadšená. V podstate, dá sa povedať, že je to širšia nominácia. Bola som na hlasovom lístku, alebo hlasovacom lístku. No už ale keď to tak vezmete, tak kto sa tam objaví, hej? Že my, my to tak počúvame. V Amerike Slovenka, Áno, vznikne, ktorá tam tak... žije 5 rokov. Zdialky, ja hej. <laughs> Takže myslím si, že takisto sa to podarilo ešte jednej našej úžasnosti úžasnej spevačke Slovenke. Rada by som ju spomenula Ester Wiesnerovej, ktorá je študovala v Amerike a ona tiež má túto širšiu nomináciu v ten istý rok v rámci svojho jazzového CDčka. takže sme sa tam obe ocitli. Aj to také pekné, teším sa z toho veľmi že sa to podarilo. Moja nominácia bola na R&B album, lebo ten album Universal Ancestry je síce jazzový, ale zmieša tam rôzne žánre, a oni majú na to dosť vysoké kritéria, nedá sa voči tomu vôbec odvolať. Čiže oni vás presunú do inej kategórie, keď majú pocit, že nie je to viac R&B. Samozrejme, že to musíte mať obrovské promo a um, mať podpísanú zmluvu s obrovskou spoločnosťou um, a vydavateľstvom a v kuloárne ťahy, aby ste sa dostali do nominácie tej úzkej, kde je 5 hej, nominovaných. Viete, ale aj tak je úžasné, že ste sa dostali do širšej nominácie. Mm -hmm. Čo bude ďalej? Ktorým smerom sa chcete vybrať? Ďalšie cd pripravujete, alebo chcete mať promo s týmto CD-čkom? Chcem mať promo s týmto cd Ten Universal Ancestry som promovala v USA minulý rok v lete mm -hmm. a nahrávala som tento album Ballads in the Key of Love, ktorý som vydala koncom tohto roka v novembri, hej, takže uh, sa mi to tak prelínalo a cítim sa možno tak umelecky trochu vyčerpaná a povedala som si, <laughs> že tak som si vyliala vyslovene srdce do tohto nového albumu a že je časť ho priniesť von. Covid trošku dúfajme, že je na ústupe a je čas koncertovať. Takže to bude moja taká domena ešte prebehne Takisto aj uvedenie do života tohto cd v USA niekedy buď v lete tohto roku, alebo začiatkom budúceho roku. Uvidíme podľa financií. Čo máte ešte v živote, Rada? Rada varím. Ale čo? A aké jedlá? Rôzne. A to sa tiež moji rodičia smejú, lebo ja vždy to fotím a posielam im to. Um, mám také rôzne obľúbené jedlá, ale je pravda, že v Amerike uh, jem veľa rýb lebo tam sme pri oceáne, takže zvykla som si na takú ľahkú kuchyňu, a vždy keď prídem sem, tak si pokazím žalúdok niečím ťažkým, <laughs> že už proste to nedáva ten môj organizmus. Ale máme aj niekoľko takých svojich receptov, ako napríklad uh, na deň vďaky zdania a na tie americké Vianoce. Ak som v USA, tak pečiem moriaka, takže to je taká moja špecialita. A k tomu robím uh, rôzne prílohy, ako napríklad makarony so sírom zapečené, čo je u nich tradičná taká uh, príloha černošská a z juhu. A pouze ešte majú oni rôzne z zeleninky k tomu, ktoré um, sa spracovajú tzv. zeleninu colored greens, ale to my nepoznáme, to sú veľké také zelené listy, skoro ako kapustové a tie sa teda musia dobre pokrať, dobre spariť a robia sa na slaninke a v slepačom vývare a dosť dlho, takže uh, to je taká špecialitka. Nemáte vy náhodou černoské korene? <laughs> to už sa vám viacerí pýtajú. Aj vo Spojených štátoch. No kto vie možno v nejakom minulom živote? <laughs> <laughs> no ja viem, že desvo ste prežili v Mongolsku. Ano. Lebo vaši rodičia tam, ako geológovia, tam boli pracovne. Takže možno aj odtiaľ ste niečo načerpali, takú silu? prebiť sa v živote. Viete, čo skôr to v silu, takú túžbu po slobode, um, ako sa hovorí, že nezlomili mi tú detskú dušu hneď v tej škôl, v škôlke a v jasliach, ale teda mala som voľný výbeh <laughs> v, práve v Mongolsku. Mám na to také krásne spomienky, hoci som bola dieťa, bola som veľmi malička, obdivujem mojich rodičov, že, uh, že si trúfli takto ísť do veľmi cudzej krajiny a nie veľmi takej ešte vtedy akože vyvinutej, hej, so všetkými podmienkami, ale oni boli dobrodruhovia a, a proste geológovia, milovali to tam, majú tiež krásne spomienky na to a ja si len pamätám teda tie široké pláne, množstvo kvetov, plné lúky kvetov a, a tak ďalej, ako sme putovali v Gáziku, to bolo také kombičko a žili sme v Jurte a je to veľmi pekné bývanie, pretože spája to rodinu proste. Mali sme kone, otec chodil do terénu na koni, takže bolo to veľmi romantické a veľakrát tak premyšľam, že či vôbec je ešte taký kúd na svete, možno okrem Nového Zelandu. Tak mi to úplne utkvelo proste v pamäti, že tá príroda bola nádherná. Viete, čo ste šťastný človek. <laughs> Veru som, mám naozaj Božie požehnanie za tieto krásne veci, ktoré sa mi dejú v živote. Za čo ďakujem Bohu. A zostanete v Amerike? No uvidíme, zatiaľ áno, zatiaľ je tam moja cesta a uvidíme, koľko dlho ešte vydržím. Poviem to takto.